Tak takto to vyzerá, keď sa Torovi nechce spať. No kto bude spinkať? Kto bude spinkať? Kto bude spinkať? Tor nebude spať? Nie. Kto bude spinkať? Si vo svojej postielke a máš pekne spinkať. No. Máš spinkať pekne. Áno. No. Lebo nášmu Torovi sa nechce spinkať. Vôbec. Vôbec sa mu nechce spať.